Nao je jeden z najpokročilejších humanoidných robotov určených na vzdelávanie. Má 25 motorov, dve videokamery s vysokým rozlíšením a zabudované bezdrôtové pripojenie. Pomocou senzorov vie vnímať svoje okolie. Popri rozpoznávaní hlasu, tvári a predmetov dokáže robot komunikovať vo viacerých jazykoch. Tento kurz vás v 15 kapitolách naučí programovať naoroboty v prostredí choreograf. Spoznáte vlastnosti naorobota a možnosti jeho využitia na vlastnej prezentácie. Obsah kurzu prechádza od používania jednoduchých štandardných boxov až po vytvorenie vlastných animácií. Celý kurz je zadarmo, takže sa zaregistrujte ešte dnes.